Čaute, tu je Nat Styles a vítajte pri ďalšom vlogu, ktorý je po veľmi dlhej dobe. A tento vlog bude 33 faktov o mne. Viem, že som už raz dávala takýto vlog, ale dávam to sem ešte raz, aby ste sa dozvedeli niečo nové o mne. Takže môžeme začať. Volám sa Natália Padovská a mám 14 rokov. Narodila som sa 7.1. rok 2001. Bývam v Bratislave a bývam vlastne v byte. Chodím do prvého ročníka na strednú. Páčia sa mi modré oči. Docela vysoká, mám 173 cm. Milujem leto, lebo je teplo. Nemám rada zimu, lebo musím byť vlastne vždycky tak nababušená, ako keby som išla na Sibír. Môj obľúbený youtuber je Explo a moja obľúbená youtuberka je Terry Blitzen. A rada pozerám veci na YouTube, buď všelijaké vlogy alebo všelijaké iné veci. A každý deň používam sociálne siete. Môj zlozvyk je to, že si kúšem nechty a kvôli tomu si dávam vždycky gelové nechty, lebo aspoň mesiac si ich potom nekúšem, takže sa snažím od toho odnaučiť. Takéto sexy nechtičky, ale už sú docela odrastené, už ich mám skoro 3. týždeň. Nosím okuliare, ale vlastne nenosím ich až tak často, len niekedy v škole pri písomke alebo doma, keď pozerám telku. Vždy mám posledné slovo, proste vždycky. V poslednej dobe ma baví hrať florbal na telesnej. Mám psa, je to argentínska doga a teraz má 12 týždňov. Dávam ju aj do videa. Vekli. Dobrá. Kamera. Ukáž si babíka. Babíku moja, pusíku. Pusíku. Pozri a zakývaj do kamery. Ahoj. Takže neznášam písať písaným písmom, lebo sa to nikdy nedá po mne prečítať. A keď píšem tlačeným písmom na písomke, tak učiteľka mi vždy povie, že mám písať písaným písmom, lebo nevie rozlišiť, čo je malé, čo je veľké a proste tak je to zložité. Mám sestru, ktorá sa volá Nicole Ella a má 8 rokov. 2 roky som nosila strojček. Skoro vždy, keď som vonku s nejakou kamarátkou, tak som od nej vyššia a málo kedy niekto do mňa vyšší. Mám modré oči. Milujem more proste. Keď som pri mori, to je úplne super. Nikdy by som nechcela bývať inde, okrem Slovenska, asi, lebo ani si to neviem predstaviť, ale hlavne kvôli tomu, lebo sme taká krajina, ktorá zase na jednej strane je dobre, že nás skoro nikto nepozná a na druhej strane je to aj zlé, ale som rada, že som tu. A vždy, keď niekam idem, tak počúvam hudbu. Neviem si predstaviť, že som nepočúvala hudbu, ale väčšinou len keď som sama. A keď počúvam nejakú pesničku už po milióntykrát, tak ma strašne irituje a leze mi na nervy. Skoro každý deň pijem čaj a môj najobľúbenejší čaj je jablkovo-škoricový alebo zelený čaj. Chodím strašne neskoro spávať, ale teraz sa snažím už chodievať skôr, väčšinou chodím okolo 12:30 spávať a potom som niekedy unavená. A neviem pískať, proste vždy, keď sa snažím pískať, tak je to proste, jaký fúkal vietor. Moja obľúbená farba je čierna. A tak toto bolo všetko k tomuto vlogu. Dúfam, že sa vám páčil. Ak sa vám páčil, tak môžete dať like. Ak sa vám nepáčil, tak môžete dať dislike. A potešilo by ma, ak by ste dali nejaký komentár, čo by ste chceli, aby som natočila. Takže
Ďakujem vám za pozornosť. Čaute.